Serus ľudia, no konečne to natáča. A vítam vás u ďalšieho videa z Reeve z GTA San Andreas Multiplayer a zo série VTLS. Ukážem, že mám hviezdičky. Ale to preto, lebo som predtým natáčal, netočím to poprvý raz, misiu drogového kuriéra. A tam sme sami tie hviezdičky nazbierali. Takže keď už sme začali jednu drogu ako nelegálnu činnosť, tak môžeme začať aj ostatné. Napríklad skúsime vykrádanie domov, samozrejme musím počkať, až ma zatknú. No a to chcem požiadať o pomoc aj iných hráčov, potom požiadam, ktorí na serveru sú. A samozrejme ja zatiaľ strihám. A ináč ten drogový kuriér to samozrejme nájdete pod D-čkom. Tuto. Ja som chcel robiť normálneho kuriéra, len som si to rozmyslel, lebo neviem, kde všade sa tie motorky nachádzajú. Nie len kde sa nachádza bicyklo v Los Santos, takže v podstate s tým končím teraz zatiaľ s drogovým kuriérom a samozrejme čo inšie a prvé, ak som zobral aj brokádu, ani neviem a budem musieť do prísť, čo? No samozrejme, takto, alebo môžem sprej sprejovať, ale ja neviem podľa toho, či stínem ukradnúť auto a dať si sprej, no. Takže zatiaľ... No nahrávaj! No, ľudia, som späť. No samozrejme som sa rozhodol, že asi toho zlodeja nenatočím z dôvodu technických príčin môjho počítača. Tak samozrejme už žiadna ilegálna činnosť takticky nebude. Ale nakoniec, keďže som sa ocitol zhodou okolností v Los Santos, som sa rozhodol natočiť úplne niečo iné. A to samozrejme je... No. A je to legálne. Mám pocit, alebo nie? No jasne, že uklízeč. To som vtedy netočil, takže samozrejme vám ho natočím teraz. A hneď idem k upratovacemu vozíku. Potom skúsim natočiť hneď aj popelá, že nech mám aspoň dve zamestnání za sebou. Takže to strihám. Uklízeč sa môžete zametnať takomto vozítku, do ktorého práve nastupujem. No dúfam, že ako... No a samozrejme, uklíte odpadky oblasti Market. Samozrejme, toto vozítko je dobré tým, že môžete ísť aj po onom, ale nedoporučujem toho, keď je na serveru frmo, lebo v raz dva sa dá rozbiť. Ale ináč táto dá hrať, samozrejme, ja tak veľakrát upratujem sem tam. A opasti Market, vy môžete ísť aj po chodníku s týmto vozítkom, lebo je to na uklízovanie chodníkov a nie ciest. Takže keď nejde nejaký debil, čo jazdí aj po chodníku s autom, tak by sa samozrejme máte výhodu. Tým, že môžete jazdiť s tým kadekoľvek chcete, len teda máte ešte tiež dosť prekážok. Ale môžete jazdiť napríklad takto, samozrejme po barziakom chodníku, lebo je to malé a sa to tam zmestí. Kde sa ani normálne osobné auta nezmestia, napríklad tu. Hej? Tak tady to s tým vozítkom viete prejsť. Jednoduché, není to zložité, ale samozrejme máte tuto zas prekážku, takže v tomto smere zas nedoporučujem ísť úplne po všetkých chodníkoch, lebo nie vždy sa vám to môže vyplatiť. No, ale zas čo sa tohoto týka, túto misiu, akože keď si jazdíte len tak po onom a keď vás nikto nezráža a máte za to pár peňazí síce, ale dobre, doporučujem to. Doporučujem túto misiu 100%. No. Nejako sa mi to začalo sekať, neviem z jakého dôvodu. Lebo mám FPS-ka nastavené na 120-ke. A ja si myslím, že to asi s tým nemá nič spoločné teraz FPS-kami. Niečo laguje v serveri asi, alebo z tejto časti sú asi klesnuté FPS-ka a nestíha mi to natáčať, takže preto by bolo ideálne, keby som to radšej strihol. Strih. Sme tady, takže ja pokračujem, poputujem s týmto vozítkem. Áno, mal som slabšie FPS-ka teraz a spustil som nahrávanie. Takže hra mierne seká, ale to nevadí. Lebo až tak mi neseká, neviem kto bude na tom videu, to zistím až po rendri a pri najhoršom sa ospravedlňujem. No ale tá kvalita je ako už o niečo lepšie, jak bola kedysi.
No, pome. No a tu sú tie odpadky. A dostal som za to $890. Ako čo vôbec nie je zlé, ale samozrejme, keď s týmto vozítkom máte furis, teraz mám, že v Glen Park, to je určite kúsok. Ja samozrejme viem, kde to je, tak samozrejme, ako životnosť vidíte, už ho mám celé rozbité, lebo pár debilov mi do neho nabúralo. Ale čo nevadí, a životnosť... No, trapko! Ty trápny debil, odpalil si mi auto, debil. No vidíte, jak som sa s neho vysmiel, lebo mi odstrelil len tak bezdôvodne auto. A to sa predsa nerobí, takže... Teraz som sa mu vysmiel verejne na YouTube. Ja som ho upozorňoval, že nemajú mi ako len tak strieľať do oných vecí a on díde, vidíte, teraz je strapnený, takže jeho problém. Už nestrapnujem svojich spolužiakov a spolužiačky, ale teraz strapnujem takto verejne idiotov zo serveru. Ale však samozrejme jeho problém, chcel sa strapniť, lebo sa chcel asi zviditeľniť a teraz je trapák. Tak mu keď mu to nevadí, že ho považujú budú všetci za trapného a vysmievať sa mu, tak je to ako v poriadku. No ale ináč, čo sa tohto týka, ďalšiu misiu, ktorú sme si chceli ukázať, vám pošlem toto, pre toto video je to podľa mňa zatiaľ všetko. Tak majte sa krásne, užívajte si života, čisto a bez rieku, a zdar akcii u tohto videa, čo sa s vami loučím, čau. We'll be right back.